skupinu Chalanskej Belej Belenka, aby sa nám predstavila svojim kultúrnym programom s pásmom Kyjovské kolečko. Nech sa páči. Povedaj šuhaj, že sme spolu spáli.
Thank you.
srdcu vás prijedniť jedno sobotnejšie popoludnie. My sme chceli oslaviť to naše výročie. Znamená, že teraz ten program sa príde k koncu. Ja by som chcel poprosiť súbory z Čičňan a z Valskej Belej, aby sme si spoločne zaspievali na túto rozlúčku a na tento pekný večer, si myslím, jednu spoločnú pesničku, a to Kopala studienka.